Takže asi Memenovský a ja vás vítam u nového kuzla. No, dobré, takže môžeme ísť na to. Takže dáme divákovi vybrať si jednu kartu. Ja tu mám aj Alexa, ktorý si vyberie kartu. Dobre, ukážem na kameru, ja sa nebudem pozerať. Je vidieť? Áno. Dobre. Teraz si ju vlož na spodok balíčka. Dobre. Je na spodku balíku. A teraz karty zamiešame. Tak. A ideme takto dáme tie karty. Dobre, teraz balík otočíme. A toto by mala byť Alexova karta. OK, prejdeme na vysvetlenie. Tak ja dám teda Alexovi vyberať kartu. No. On si vybere. Môžem to aj vidieť teraz. Teraz káčko pikové. On ho dá na spod balíčka, tu tak, hej. Takto ho tam dá. A ja tie karty nebudem miešať normálne, ale chytím si prvú a poslednú. Zamiešam ich. A to mi spraví takú vec, že to káčko pikové tam stále ostane. A je to také keby podfuk. Potom si zoberete karty. Prvú kopku takto. Potom pod ňu. A je to jedno, ak to robíte. Ale aby posledná karta, teda ono je to ten káčko pikové, aby na ten vrch balíčka išla obrácene. Potom si dáte dokopy a vidíte tu takú medzeru. To znamená, že je stred. Takže káčko pikové máme tunak. A to káčko pikové sa musí dostať do toho stredu. A to nám vlastne spravilo, že je otočené. Môžeme sa na to aj pozrieť. Vidíme, že káčko pikové je tunak. OK, takže ak sa vám tento trik páčil, nezabudnite aj like, odber a uvidíme sa na budúce. Čus!